Staršie domy majú výhodu. Nachádzajú sa v zastávanej, stabilizovanej časti obce v pešej dostupnosti občianskej vybavenosti. Nie je však veľa takých, ktoré dokážu pokryť požiadavky modernej rodiny. Táto ponuka to však dokáže. A ja verím, že keď nazriete pod povrch, aj vy v nej objavíte potenciál. Dom z roku 1975 má 3 podlažia, obytné poschodie, podkrovie a pivnicu. Dispozícia zahŕňa 3 veľké izby, samostatnú kuchyňu a mansardku v podkroví, ktoré je možné zobytniť aj celé. V roku 2017 prebehli zásadné úpravy. Nový krov, strecha s pálenou škrydlou, nový kotol a modernejšia kuchyňa. Jej prepojením s vedľajšou izbou a otvorením do záhrady získate krásne spojenie dennej zóny s exteriérom. A práve záhrada je to, čo robí túto nehnuteľnosť výnimočnou. Je rovinatá, krásne slnečná, s orientáciou na juhovýchod a nadštandardnou výmerou. Nájdete tu dostatok miesta na relax, bazén, pestovanie, aj detské hry. A to ticho, súkromne, vzrastlá zeleň a pritom len pár minút pešo k obchodu, škole či úradu. Dom má všetky inžinierské siete a cena je nastavená tak, že prakticky kupujete pozemok s obrovským potenciálom. Tak čo? Stretneme sa na obhliadke? Teším sa na vás.